Dnešná výzva sa bude volať Cumli cukríkový chaos. Správne. Cukrovému kráľovstvu v Kanóne ukradli drahú, strašne cennú vec. Javorový sirup. Vaše úloha je priniesť tých hnusných zlodejov, ktorí to ukradli k sladkej maslovitej spravodlivosti. Celé cukrové kráľovstvo znie lepkavo. Naozaj veľmi lepkavo. Znie. Bubble, to nemôžeš. Nie. Zubul, počkaj! V tejto výzve skúšam nový AI, teraz by mal byť 57 krát imerzívnejší. Nový AI, nechce si pohrať s novým AI, Zuby? Jasné, že nie. Wow, znie ako sranda. Čo povieš, Pomni? Takže naša existencia tu je len o LARPingu? No vlastne... Čo to všetci tak stojíte? Cukrové cukrokráľovstvo vás čaká. Nie, ďakujem. Snažím sa prestať. Wow, Kinger, pozri na ten řád. Je úžasný. Oni tu majú i maličké cukrové chrobáčiky. To je nádherné. Áno, toto miesto je skvelé! Wow, pozrite, je tu princezna. Vy musíte byť statoční bojovníci poslaní Bohom na pomoc našu nečakanou katastrofou. To sme my. Kráľovstvo je úžasné mimochodom. Milujem tú energiu. Už sa mi páčiš. Pozri, Pomni, už sme kamaráti s princeznou. Nie som decko, nemusíš mi robiť radosť. Predpokladám, že ste už boli informovaní o vašej misii. Zlodeji, ktorí nás okrádali, použili modifikovaný tanker na sirup. Napadlo nás, že ich najlepšie chytíme s vašim vlastným tankerom. Wow. Násilie. Aké časové obdobie máme zase toto? Toto je kľúč od kráľovstva, aby ste sa mohli vrátiť, keď sa skončíte. Verím ti, aby to nepošlo do zlých rúk. Môžete sa na mňa spoľahnúť, vaša výsosť. Ale prosím, poďte ma, Lu. Ja som Lu. Chcem pištol. Bože, to je manuál. To je na nič. Gangle, šoferuješ. Lúčim sa, dobrí bojovníci. Vkladám do vás všetku moju dôveru. Myslíš, že to tvoja máma zvládne, keď to doneseme naspäť do dedinky? Určite, toľko sirupu zachrání stovky ľudí. Nebudeme vedieť, kým sa nevrátime naspäť do dedinky. Je to bojovnica. Naučila ma všetko, čo viem. Oj, necítite sa príliš pohodlne, chlapci. Vypadá to tak, že po nás niekoho poslali. No dobre, gange. Keď sa k ním priblížime, skočím tam a priblížim sa dnu a budem ich strieľať, až kým sa nespoznajú. Mám pocit, že to porušuje nejakú konvenciu. A ty mi ničí s tvojima blbostiami uši. Šoferuj, šofer. Pomni, som si istá, že by si nám niečo mohla pomôcť. Možno keď sa k ním priblížime, tak by sme mohli... Tak budeme sebavedomí, tak... Hej! Jax! To je úžasné, vydrž takto, idem po niečo. Jax, ty kokot. Vieš, hovorím, že sa sadím, tu bola nejaká bazuka, ale mám problém ju nájsť. Pomni, vezmi si toto. Tuto je dobré, Pomni, ostan takto a ja cez teba prejdem. Robíš si srandu? Super práca, Pomni, teraz nemám most. Aha, mám ťa. Tu je veľa problémov. Uvidíme, ako prejdú cez tie kameň, čo sú poblízku.
Moje ruky nejsou až tak moc krátké, když jsem četl Teraz bude sranda. Nemyslím si, že my. Dobre, Stužka, nasleduj ich. Pána, oni nevedia, kedy prestať, že hej? Hej, prestaň to robiť a poď naspäť. Aha, hej vlastne. Sú všetci v pohode? Můžeš opakovat tu otázku? Myslím, že nepočenci s tím nožem. Hej, Gangue, mal by si ich nabrať. Čo? Mala by si ich nabrať, on je stále tam. Hej, Gangue, mal by si ich nabrať. Čo je tu toľko nožov? Urob to, pretože poviem radete o tej veci s figurínou. Snažíte sa ma kurva zabiť. Oni sú šialení. Poďme im dať toto. Už žiadne naberanie, asi musíme teraz povedať radete o tej veci. Au, ty si tu stále? Ľudia? Pomy, chytaj. Kingr, kámo, je to k niečemu priviazané? Neviem. Počkej, kúkam sa. Čo? Obviňujem za to teba.